A už ešte, ja keď som tam bol, tak ešte to nebolo bojové letisko. Ale už sa tam stávali vzadu úly, tých prestíhačky, lebo u nás čo tam bolo len pár strojov, tam bolo ale 4 alebo 5 mašín. A to vačinu tam bolo také, že bol tam ešte útvar LVO ako letecké vojenské opravny. A oni tam najprv vačinu robili helikoptéry, ale už potom ke koncu začali aj stíhačky robiť. A paragáni tam boli. Ale oni neboli u nás na útvare, ale oni len tam chodili vítať a skákať. A raz sme videli, jak jedného zachránil. Normálne vyšla ona, vyšla Andula, oni povyskakovali, vyšli jeden za druhým a padáky sa otvorili a zrazu jeden, jak vyskočil, takto zatočený padák a dole. Padal jak hruška. Jednému padol na padák, víš, tomu sa tak ohlo šmíkosom po padáku a padal vedľa neho. A ten ho za jeho padák ho chytil. A držal ho a tak padli spolu dole. Ten mu môže ruky nohy poškávať, bol by z neho masný flak.